Zdravím vás Slováci, takže užívajme si ešte tieto Vianoce, pretože konsolidácia prepukne až od budúceho roka. To, že sa dotkne každého jedného Slováka, to, že od nás vyberú neskutočne veľa peňazí a odmietajú na sebe šetriť, je jasné. Za mňa to je normálne nehoráznosť, normálne drzosť. Ale ako to spraviť tak, aby to nevyzeralo takto drzo? No to je úloha pre múdrych úradníkov na úradoch, ktorú dostali a ktorú vyriešili. A vyriešili, viete ako? No jednoducho. Povedali, že metodológia výpočtu inflácie je zlá, je nesprávna. Spotrebiteľský kôš. To je kôš, v ktorom sú rôzne produkty a ceny týchto produktov sa porovnávajú v čase. Potom vám vznikne vlastne tie rozdiely, to je tá inflácia. A tí múdri úradníci povedali, že tento výpočet je zlý, lebo tam nie sú zarátané akciové ceny potravín. Takže podľa novej metodiky budú v tom spotrebiteľskom koši zarátané aj ceny akciové. A to je ten zázrak, že príde nejaký pán minister alebo pán premiér na tlačovku a začne porovnávať spotrebiteľské koše. Ten starý, minuloročný a ten nový. Ten nový podľa novej metodiky, ten starý podľa starej metodiky. Ale to vám už nepovedia. Postaví sa pred vás a oznámi vám zázrak. Konsolidácia naštartovala ekonomiku. Máme sa lepšie vďaka konsolidácii. A samozrejme sa nájdú ľudia, ktorí to okamžite preberú, lebo to sú tí nekritickí preberači názoru. Ale je tam jedno obrovské riziko pre predstaviteľov našej vlády. A to tak, že aj tí nekritickí preberači si otvoria peňaženky a budú tam mať nulu. Nič. A pár minút predtým im poviete, že tam musia mať oveľa viac peniazy, ako mali minulý rok. Lenže oni tam budú mať nulu. To znamená, že stratíte veľa voličov. A toto vám rozhodne neprejde. Rozhodne nie. Ľudia, majte oči otvorené. Nezaoberajte sa takými drobnosťami, ako sú také drobné spory, ktoré majú len odviesť pozornosť. A naozaj skúste si pozrieť reálny stav situácie. Nehovorím, že máte rovno bojovať proti vláde, ale skúste kriticky premýšľať. Ďakujem pekne za pozornosť a držme si palce. Dovidenia.